Ahoj, Imro. Všetko v poriadku? Nič nie je v poriadku. Urobila si mi z manželstva peklo. Tak ale... Mne nenapadlo, že tu tvoja žena bude umývať riad. Zatiaľ, čo ty si s malým na injekcii, veď... To ste celé vy, ženské. Stretnete sa a vytárate aj to, čo neviete. Myslel som si, že vieš udržať tajomstvo. No, ale to je tým, že ty si zubárka. Ty ma chceš zase urážať? Nie, ale ty sa nemôžeš s pacientom porozprávať, pretože tvoj pacient má v ústach, ja neviem, hadičky, šrobiky alebo tampony. A keď zbadaš niekoho, kto má prázdne ústa, tak ideš jak pílka. Dobre, tak niečo na tom asi bude. Vieš čo? Zavolal som Angeličku sem, aby si jej všetko vysvetlila. A kedy? No teraz, hneď, chyt, včul. Odniesie malého do škôlky a príde sem. Celú noc nespal, také som mal nervy. Imro? Čo je? Budem sa ešte si... Čo? Poď sem sadnúť, sa mi zdá, že šeska vľavo hore je úplne... Čo? Ukáž mi to. Čo je? Ale tuto to máš úplne... Odkaj! Ja som to tušila. Hlavne, že ty ma podozrievaš, že chodím večer za milencom na miesto španielčiny. A ty si tu užívaš s nejakou kozatou blondínou rovno pred barom, ty... Angelička! Odkaj! A teraz čo? No tak teraz to... Vyčistíme, prebrúsime a dáme tam blobuch.